29. januára vstúpila Bánovská bežecká liga do svojho 12. ročníka. Prvé kilometre tohto ročnej edície sa bežali v centre mesta na viac ako dvojkilometrovom okruhu. Napriek tomu, že v nedeľu bolo veľmi svieže počasie, na štart sa postavilo 79 bežcov a bežkýň. Veľmi sme sa tešili na nový začiatok. Verili sme, že veľa z bežcov, ktorí chodili v minulom roku, sa objavia aj teraz a tak sa aj stalo. Bežecká komunita sa opätovne stretla po dvoch mesiacoch a tak, ako sa očakávalo, zvolnený profil trate a niekoľko schodov ju poriadne preveril. Účastníci hlavnej kategórie si v nedelné dopoludne odkrútili 4,2 km dlhé okruhy. Hobíci absolvovali polovičnú porciu vzdialenosti. Medzi mužmi dominoval rýchlik Vlado Kováč. O druhé miesto celé preteky bojoval Miloš Podmanický s Danielom Sivom. O 25 rokov mladší Daniel v závere Miloša predstihol a zaknihoval pekné druhé miesto. Ženskú kategóriu ovládla Kristína Dobrotová pred Katkou Mixovou. Bol to pomerne tesný súboj, čo sľubuje napínavé súperenie počas celej sezóny. Karty určite zamieša aj minuloročná favoritka Majka Škorcová, ktorá sa po zranení členka postupne dostáva do formy. V hobby kategórii premiérovo zvíťazila Martina Šlachtová. Prišla na ligu prvýkrát a hneď aj zvíťazila. Druhý dobehol skúsený hobista Daniel Minárik. Ako tretí prišiel do cieľa Marek Sabo. 12. sezóna Bánovskej bežeckej ligy bude kópiou predošlého ročníka, pretože zavíta na rovnaké miesta i trate. Zostávame úplne na tom istom, snáď asi prvýkrát v celej histórii, pretože trate sú osvedčené, väčšinou sme v miestach, mestách, obciach, kde máme podporu okolia, kde je vybavenie, kde tým, o tých bežcov je postarané. Takže tento rok 11 November 2023 to je termín, kedy najneskôr spoznáme víťaza BBL-ky. Do celkového hodnotenia sa bežcom započíta 9 najlepších výsledkov ročníka. Tí, čo absolvujú všetkých 11 kôl budú na záver špeciálne ocenení.